Aktiv Inspire, ďalšia kapitolka akcie, alebo interaktivita na pracovnej strane, interaktivita na pracovných listoch, alebo interaktívne prezentácie. Znamená to, že po kliknutí na objekt sa čosi môže stať. Napríklad sa prerozpráva nejaký text, že zaznie pesnička, alebo sa prepneme na ďalšiu stranu, alebo sa zobrazí správny výsledok, a tak ďalej, a tak ďalej. Dobre, tak ideme na to, Aktiv Inspire, akcie. Dobre. Akcie. T-čko. Čierne písmo, dajme tomu tento raz dám tmavo-šedé, trošku menšie. Akcie. Dobre. A dám, že pomočka interaktivita objektov, interaktivita na strane. Tá na strane. Interaktivita na strane. Pracovné listy. A podobne. Dobre. Čiže po kliknutí na objekt alebo teda na interaktívnej tabuli dotknutiu. Dotknutím sa objektu po kliknutí na objekt. Objekt sa vykoná akože nejaká akcia. Akcia. Tuk, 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 tuk. Dobre, teraz pohnem tento pravý okraj, aby bol takto tu zafixovaný. Akcie. Pokliknem na objekt, sa vykoná nejaká akcia. Dobre. Akcie sa nachádzajú, alebo zoznam akcií, tak. Zoznam tých akcií, ktoré môžete použiť. Zoznam akcií je v paneli prehliadače, vľavo. Znači, raz, dva, štyri, šest, šiesta ikonka. Šiesta ikona zľava. Dobre, hotovo. A funguje to asi takto, tak skúsme. Akcie, alebo ešte, že najznámejšie akcie, alebo najpoužívanejšie akcie. Najpoužívanejšie akcie sú, môžem dať teraz tieto krúžky, plné štvorce, to je príliš veľké, plné kruhy. Skryté, poslať dozadu, enter. Teraz, príliš veľký text, čo s tým? Šípka, toto dám hore, hore, klik, stačí ťukať sem. Táto hviezdička znamená zmenšiť veľkosť objektu o 10%. Raz, dva. Dobre. Teraz môžem pravý okraj aj natiahnuť takto viacej doprava. Najpoužívanejšie akcie sú skryté. Ctrl B. Skryté, poslať dozadu. Potom dajme tomu, že iná strana. Potom tam podľa mňa bude aj, že predchádzajúca strana. Zistíme to takto, pozrite sa. Akcie. Len teraz sa s tým nedá hýbať. Je tu predchádzajúca, je tu predchádzajúca strana je tu. Dobre. Skryté je tu. Keď chcete vidieť všetky akcie, musíte kliknúť na nejaký objekt, veď to za chvíľku povieme. A teraz už vidím tie akcie, že tomuto objektu chcem prideliť nejakú akciu. Čiže skryté. Našiel som. Poslať dozadu. Je to poslať dozadu. Preniesť dozadu. Poslať dozadu. Poslať na koniec. Nie poslať dozadu, ale tu je to, že poslať na koniec. Iná strana. Iná strana. To znamená, že po kliknutí na ten objekt sa prejde na konkrétnu stranu, že na ktorú stranu sa má prejsť. To je ako keby hypertextový odkaz. Predchádzajúca strana, MNOP, je to abecedne zoradené, OPR, predchádzajúca stránka, dobre, je to tam, že stránka, zrazu, že stránka a nie strana, dobre. Potom by mohlo byť asi aj nasledujúca, nie? MN. Kde je nasledujúca? Nie, bude ďalšia stránka. Vidíte, tu je ďalšia stránka. Čiže zvláštne, že ďalšia zdrobnelina stránka.
Dobre, a potom ešte bude aj akcia a tá sa nazýva, tá akcia bude, hľadám. Toto. Otvoriť dokument, súbor alebo zvuk a otvoriť webovú stránku. Toto je vlastne odkaz na súbor v tomto počítači. A otvoriť webovú stránku je odkaz na web. Nie? Je celkom akože jednoduché. Dobre, čiže už len si dáme, že otvoriť dokument, súbor alebo zvuk a otvoriť webovú stránku. Dokument, súbor alebo zvuk. Tu mohli dať jednoduché. Otvoriť dokument, akýkoľvek. Súbor, akýkoľvek, to je zvláštny názov, že otvoriť dokument, súbor alebo zvuk. Proste otvoriť akýkoľvek súbor. No a potom je ešte, že otvoriť webovú stránku. Dobre, to sú tie, že najpoužívanejšie, ale tieto najpoužívanejšie dám trošku menšie, že šikmé písmo, trošku menšie. A prečo by som ich nedal aj takým výraznejším písmom? Červeným. Dobre? Že to sú najpoužívanejšie akcie. Dobre. No a ešte jeden bod. Akcie fungujú iba v prezentačnom režime, čiže keď je toto tu na modré. Dobre. Čiže dvojklik sem. Akcie fungujú iba v prezentačnom režime. Tak, hotovo. Klik mimo, Ctrl S, bude to, že akcie, alebo interaktivita v pracovnom liste, dajme tomu. Hotovo. No a stačí si už len niektoré tak vyskúšať, že ako to funguje a pochopíte. Napríklad toto, že skryté. Použitie v Pexese. Dobre, skryté má použitie v Pexese. Napríklad, tak to dám asi trošku iným písmom. Takýmto šedým. Dobre, skryté má použitie v Pexese. Poslať na koniec. To môže byť niečo ako Ctrl C, Ctrl V. Poslať na koniec, to je niečo ako výukové kartičky. Tak, skúsime. Dobre, Ctrl S uložiť. Ctrl I, nesmiem byť v texte, kliknúť mimo. Ctrl I, nová strana. A mohol by som vyskúšať T-čkom červené, lebo sú to akcie. Akcia. Poslať na koniec. Dobre, vyskúšame. Tak pozerajte na to. Akcia poslať na koniec. Chcem dostať nejaké obrázky. Ja to mám v prieskumníkovi. Kláves okienko plus E, to je tento počítač, alebo skôr prieskumník, anglický. Explorer. Preto kláves okienko plus E na klávesnici. Okienko je vľavo dole kláves vedľa CTRL a E je Explorer. Okienko plus E. Vzdelávanie obrázky. Ja tu mám tuším nejaké kvety, jarné kvety. Tieto obrázky hodím sem. Nemajú síce rovnaký pomer strán. Vidíte, že tieto sú vyššie, tieto nižšie. Škoda. Moja verzia Active Inspire ešte nevie orezávať obrázky, ale nevadí. A mám ich aj nazvané. Vidíte, že fialka, čiže Ctrl A a myslíte, že takto ich sem dostanem všetky? Aha, dostal som. Dobre, nie? Teraz sa pozriem sem na zoznam objektov a sú tam všetky, vidíte. Len sú nahádzané asi na sebe, je to tak? Oni sa dokonca nahádzali na jednu kopu, to je v podstate presne to som aj chcel, že dať ich na jednu kopu. Ale keby neboli takto krásne na jednej kope, tak potom, dobre, krok späť, ukážeme si, že keby boli rozhádzané a rôznych veľkostí, keby boli rozhádzané, čo s nimi? Že keby boli rozhádzané a rôznych veľkostí. Dobre, čiže akcia poslať na koniec. Chceme urobiť, alebo výukové kartičky. Pre nás je to, že výukové, dajme tomu, že kartičky. No. A poslať na, toto nie sú, ale sú to výukové kartičky, ako chcete. Niekto to tak nazýva vo vzdelávaní.
Dobre, čiže dostal som tam nejako z prieskumníka obrázky, ktoré mali zhodou okolností takmer všetky rovnakú veľkosť, ale nie, až tak nie. Ale vy, keby ste tie obrázky mali takto porozhadzované a ešte mali aj rôznu veľkosť, tak by bol problém, že? Rôzne veľkosti. Takže keby boli porozhadzované a mali rôzne veľkosti, urobíte toto. Obrázky všetky označíte do bloku. Toto je 5. zľava biely list. Prihľadaš vlastnosti. Umiestnenie. Šírka a výška obrázku. Tie obrázky moje sú tuším v pomere strán 4:3, ja už viem, tak dajme tomu, že šírka 400, tabulátor 300, ale to sú príliš malé obrázky, takže dám im 800. Môžem dať, že 4:3 je aj 1200, deleno 4 je 300, 1200:900. 1200, tabulátor 900, enter. Krása. Toto sú už krásne veľké, takéto veľké som ich chcel, aby ich všetci žiaci dobre videli. A teraz, aby boli rovnako umiestnené. Tu máte, že umiestnenie vľavo a vrch. Vľavo tam znamená, že koľko pixelov od ľavej hrany strany, ľavého okraja strany, a vrch koľko pixelov od horného okraja bielej strany. Tak ja si typnem, že šírka vľavo, si typnem, že 500, no. A vrch, dajme tomu 300. Enter. Ale všetky to mali mať narovnako, a nie takto, pozrite sa. Prečo sa to takto stalo, že tento výber, každý obrázok mal mať umiestnenie vľavo a vrch zvláštne. A to je, veď pozrite sa, tento má úplne iné a tento má úplne iné vľavo a vrch. No ešte raz, označiť vľavo, dajme tomu 500, tabulátor a nie sú všetky. 300, to som už mal. No, tak teraz ako ich krásne umiestnenie. Vidíte, teraz mám aký problém. Toto je programátorská chyba, ale vážna. A nechcem to robiť po jednom. Tak ich umiestníme asi ich umiestníme ako? Rozmýšľam. Pomocou mriežky. Pravé tlačítko myši. Navrhár mriežky. Viditeľné. Povoliť uchytenie. Krok X, dajte 100. Tabulátor 100. Enter. A ešte môžeme dať aj tu na, že krok stupnice, takto, aby bola tá mriežka až takáto, obrovská. Stačí. Mriežka je viditeľná. A teraz dáme mriežku na vrchu. Bude nad obrázkami a nie pod obrázkami. No a teraz, keď toto musí byť modré, vidíte, kam skočil ten obrázok? No, už vieme, čo robím. Kam tie obrázky krásne skáču. Všetky tie, čo sú mimo, ťahám takto. Tak, výborne. Teraz ich označím a potiahnem takto viac sem do prostriedku. A sú tam? Paráda, že? Zrušiť mriežku. Pravé tlačítko myši. Chcem, aby bola, že uchytiť na mriežku môže zostať zatiaľ, ale aby bola, že skrytá, skryť. V navrhári mriežky som bol pred chvíľkou. Mriežku treba ovládať, skryť. Výborne. No, to mám. Čiže dostal som tam tie kvetinky, obrázky. A teraz poslať na koniec. Označíte objekty takto všetky. Niekde by tu mohlo byť vyznačené, že sú všetky označené. Škoda, programátori to mali urobiť niečo také šedé. Označiť sa dá aj takto. Zatlačiť myšou tu na to nejde, ale kliknete na prvý, Shift plus klik na posledný. Paráda, že? A sú označené. Text posuniem do vrchnej vrstvy, nech mi tam nezavadzia. Čiže ešte raz označiť. Klik, Shift plus klik. To je to isté, ako keby som takto urobil výberový obdĺžnik. Akcie, poslať, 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 nakoniec. Ťuk. A použiť zmeny, nezabudnúť použiť zmeny. Tak, klikne mimo. No a teraz to znamená, že keď sa na daný objekt, ktorému som nastavil akciu, posunie myšou, musí tam byť vedľa čiernej šipky krúžok modrý s bielou šipkou. Toto už nepotrebujem. No a teraz to znamená, že keď na to kliknem, tento obrázok, ktorý je, počkajte, Ctrl B je browsers, prvý obrázok v poradí je obrázok 7, to je tulipán. Dvojklikom to premenujem na tulipán.
Enter. Tak keď na neho kliknem, on sa musí dostať sem pod obrazok 1 a prvý obrazok bude obrazok 6. To je poslať na koniec. Vidíte? Funguje. Toto ani neviem, čo je, dobre. Tak toto sú tie výukové kartičky. Že zatiaľ len prepínam obrázky. Výborne. Tak. Tulipán. Konvalinka. Kde si tulipán? Dobre, tulipán. Už som to prešiel, že? No a chceli by ste to mať ako naozajstné výukové kartičky, napríklad také, že pod tulipánom bude napísané, že tulipán. Tak ako urobí toto, že pod tulipánom bude napísané tulipán, vám ešte ukážem. Tak to urobíte nasledovne. Nakreslíme presne také isté rozmery, čierna šipka je. Aby som mohol klikať na tie obrázky, vyberať ich, dáte návrhový režim, kliknúť, počkajte, tulipán, ale teraz tulipán dám takto hore, ja samostatne, výborne, tulipán, kliknem, pozriem sa sem, aký má rozmer, vľavo 600, teda umiestnený je 600-300, šírka 1200x900 má rozmer. Stačí mi urobiť obdĺžnik, ktorý bude 1600x900, biele vnútro, bez okrajovej čiary a dovnútra do toho obdĺžničku niečo napísať. Alebo skôr by to mohlo byť, že textový rámček, aha, to je trošku problém. No skúsim, že či to viem teda urobiť. Viem to tak urobiť. Toto bude trošku problém. Active Inspire až taký veľmi dokonalý nie je. Až taký veľmi nie je. No ako to teda urobím? Vidíte? Ako to urobiť? Lebo nie je až taký dokonalý, ako si myslíme. Tak viem, skôr to urobím takto, že tečko, textový rámček, text. Niekde kliknem, dajme tomu sem, to je jedno. Nie, sem. Chceme čierne písmo. A tento štvorček prekriežený znamená, že bez výplne, ale textový rámček môže mať výplň. Bielu mu dám výplň, dajme tomu. Sem napíšem ohromným veľkým písmom, dajme tomu, že 200 a Enter. Aha, tak dajme tomu 180, nevie, 150, 72, ale ja mu tam napíšem 150, Enter. Tulipán, výborne, to je ono. No vidíte, a máme to tulipán, objekty, toto bude text, tulipán, enter, a ten treba dať sem, pod tulipán. A je to obrázok 6, keby som vedel, ktorý obrázok 6. To sa dá plus, dobre, obrázok 6. Posuniem si sem. Čo je obrázok 6? Šafrán. Dobre, tak skúsim ešte šafrán. Šafrán dám naspäť. Krok späť. To urobil tulipán. Tulipán. No dobre. Tulipán dám pravý okraj sem. Ale chcel som veľké písmenka, jasné. Tuli, musím si to trošku upraviť, aspoň uvidíte, ako to prebiem. Potom dám centrovať. Môže byť aj trošku širší. A trošku uší. Dobre, čierna šipka. Klik, Ctrl D, alebo to je duplikovať. ABC, opraviť. Ctrl A, napíšem šafrán. Výborne. Čiže tulipán. Ktorý je šafrán? Tento je šafrán. Text. Šafrán. Dobre, máme. A čo je potom tento text 2? Delete. Ten bol zbytočný.
Textulipán. Textulipán som zledal, takže krok späť rýchlo. Tento objekt je text 2. A tento textulipán to som dal zle. Toto je dvojklik, nadpis. Dobre. A tento text 2, dvojklik, to je text tulipán. To len aby som akože lepšie vedel, ako to funguje. Dobre. Čiže nadpis do vrchnej vrstvy, text tulipán, obrázok 6, dvojklik bol šafrán, enter, text šafrán, sledujete takú tenučku čiaru, čiže tulipán, šafrán, text šafrán, výborne, hotovo. A ešte tento šafrán musím posunúť. Tento obrázok má v bielom liste 600x300, 600 teda vľavo, 600 z vrchu 300, a tento bude mať tiež 600, tabulátor 300 a už pekne skočil tam, kde má byť skočený. Výborne, hotovo. Teraz dám toto modré a už by to mal. Ešte som zabudol označiť aj tým textom, ktoré som teraz označil. Aj tie texty musia mať znovu akciu poslať na koniec. Najprv dám odstrániť existujúce a potom dám poslať na koniec a znovu všetkým použiť. Výborne, tak teraz by to už malo fungovať. Tulipán, hej? Šafrán, len šafrán umiestniť. Viem ho teraz ešte umiestniť, čiže môžem aj dodatočne umiestňovať. Tak, výborne. Teraz, aha, prečo mi to skočilo doľava? Viete, prečo to skočilo doľava? Lebo práve tlačidlo myši, stále mám zapnuté uchytiť na mriežku. To musím vypnúť. A teraz, že návrhový režim, a so šafránom sa pohrám takto, aby bol ten rámček väčší. ABC, na začiatok, enter, na koniec, enter. Čiže som tam vrazil dva veľké entery, aby to bol akože takýto veľký text. Šafrán. Takisto sa pohrám aj bielý list, nie, tu objekty. Text šafrán už mám a teraz dám text tulipán. Text tulipán je skrytý, tak nevadí. Text šafrán ako? Text šafrán, dvojklik, enter, dobre. Takže poďme na to znovu, či to bude fungovať. Prečo to nefunguje dobre? Tulipán, dobre. Šafrán, veď tu mal byť, že prázdny riadok. Dobre, takže ešte raz opraviť. Zaujímavé, keď na to kliknem ABC, je tam ten prázdny riadok, takže dám tam medzerníkom jednu medzeru a možno to bude v poriadku. Kliknúť mimo. Dobre. Takže ešte raz. Tulipán, dobre. Návrhový režim, tulipán raz, ABC. Enter, pre istotu medzerník, 2. Home, enter, aj sem pre istotu jeden medzerník. Posunúť hore. Viete, tento rámček urobím iba raz. Potom ho zduplikujem. Buď tu, alebo Ctrl D, a potom už len ten text tulipán prepíšem na iný text. Áno, to sa tak robí, že sa tu napíše, iba raz sa urobí rámček a potom sa robí duplikát. Tak teraz by to už mohlo byť v poriadku. Modrý, navrhový režim. Šafrán, výborne. A tu boli, že konvalinky a tak ďalej, a tak ďalej. Výborne, takže pomocou akcie poslať na koniec som urobil niečo, že výukové kartičky, dvojklik, alebo aj T-čko, výukové kartičky, jarné kvety. Dajme tomu, som si tak vymyslel. Pomocou akcie, Ctrl-U, poslať na koniec. Mám jarné kvety. Môžem toto celé takto vycentrovať. Ctrl-S. Tak, výborne, toto máme, nadpis, prvá stránka je takto šípka doľava. Te poslať na koniec, dobre. Toto by bolo ľahké otvoriť webovú stránku, otvoriť dokument, súbor alebo zvuk, na to by ste prišli. Skúsime ešte skryté. A to je použitie v Pexese, to skryté. Dobre, tak skúsme skryté. Čiže šípka doprava. Toto si môžem okopírovať, to je Ctrl-C,
Šípka doprava, vytvorí sa nová strana. Ctrl V, čiže teraz je akcia s názvom skryté. Kde je kurzor? Tu. Akcia s názvom skryté. Ďalší pracovný list. Skryté. To dáme, dajme tomu Pexeso. Pexeso, dajme tomu zvieratá. Pexeso zvieratá. Tak, výborne. Pexeso zvieratá. Akcia skryté. Tak najprv tu dostanem nejaké zvieratka sem, alebo viete, čo robím? Naučíme sa, čo keby sme sa naučili. Pozrite sa, Ctrl, to je nová karta. Je pekné poznať aj takúto stránku, že flaticon.com. Akože plochá ikona. F11. Plochá ikona flaticon.com. Ikonky. Interfejsové ikony pre programátorov. Animované ikonky, to sú také, ktoré sa aj hýbu, to sú GIF súboru. GIF súbory, a to sú stickers, sú také krásne, viacfarebné. Tak dám stickers. Tu je, že stickers, hľadať, animals, enter. No, a tu máte ikonky, čiže flat ikon, ikonky aj zadarmo, aj za peniaze. A tieto ikonky sú to PNG súbory, ktoré majú, to nepotrebujeme, PNG súbory, ktoré majú transparentné pozadie, takže to môžeme krásne použiť. Tak dajme tomu, čo viem, že skúšme, že sea animals, to sú akože morské zvieratka. Tento raz sa ideme učiť o moriach. Dobre, tak ideme na to. Čo s týmto? Download PNG. Hovoria, že free download. Keď platíme 7,5 eura na mesiac, máme ich strašne veľa k dispozícii, nemusíme uvádzať zdroj, no attribution, že odkiaľ to pochádza, a dajú nám to v týchto rôznych typoch súboroch. Keď je to free download, musíme uvádzať autora, odkiaľ to pochádza, že máme to z flat ikon, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže, free download. Toto. Mám. Vidíte. Super. Dobre. Morský koník. Free download. Sea horse. Aj sa učíme angličtinu hneď. Sea horse. Ešte môžeme vyskúšať. Rak. Free download. Crab. Predstavte si. Crab. Dobre, ešte by sme mohli, že takéto zvieratka, download PNG, to bude free download. Octopus. 4 krát 2 je 8, 5 krát 2 je 10. 4 krát 2 je 8, 5 krát 2 je 10, 6 krát 2 je 12. 4 ešte dve zvieratka. Octopus už máme. Dve zvieratka. Akože možno, že nechceme ryby, morský koník, máme. Hviezdica. Starfish. Žltá, skôr býva červená, že? Starfish red. Starfish, dobre. A ešte jedno, kraba máme. Ešte jedno, také. Morského koníka už máme. Morské zvieratka. Čo dáme? Už sa to opakuje, v podstate sa to opakuje. Že by sme dali predsa len teda aj jednu rybu. Tak dáme aj jednu rybu. Toto. Free download. Hale. Whale. 6. Výborne, stiahol som. Teraz. Prieskumník. Okienko plus E. Prevzaté súbory. Zoradiť podľa dátumu úpravy. Tu sú. Označím. Sedem ich mám. Aha, snail. Ja som aj, to bol slimak, čo som predtým stiahoval. Týchto 6. Ctrl X vystrihnúť. Ja tu mám Softimex vzdelávanie obrázky. Dobre, tu vytvorím nový priečinok. A to budú morské zvieratka. PNG. PNG. Aby som vedel, odkiaľ to mám, že to mám z flat
plat icon png flaticon.com. Dobre, flaticon.com, Enter, Ctrl V a sú tam. Dobre, že tieto chcem použiť. Alt tabulátor, sem. Alt tabulátor, čiže tieto, Ctrl A a sú tu, paráda. Zatvoriť. Sú označené všetky naraz zmenším. Predstavte si, keď ich už to mám, hej. Asi takto. Urobím duplikát zo všetkých. A teraz by ich tam mohlo byť 6x2 je 12. To je tu. Je to tak, že? 12. Dobre, teraz tieto názvy tam nemám, to ma akože veľmi nezaujíma. Škoda, že nedal názov toho obrázku zo súboru. No a teraz ich už len rozmiestnite. Akože ľubovoľne. To bude také, že nepravidelné pexe sa, dobre? Nepravidelné, také všelijaké. Vedeli by sme aj veľmi pravidelné pomocou tej tzv. Mriežky urobiť, ale my chceme robiť, viete, také divoké, všelijaké. Pekseso. Využiť plochu. Dobre, máme. No teraz máme umiestnené objekty, máme približne rovnaké veľkosti. Prekryvný objekt urobiť a ten prekryvný objekt môže byť aj napríklad tvar, aj pero. Keď to robíte perom, ActiveInspire je pritom veľmi pomalý, čiže čo keby sme dali tvar, alebo to môže byť aj nejaký obrázok, mohol by to byť aj obrázok odtiaľto. Napríklad, že skúsme, že more. More. Obrázok. No toto, z tohto sa nehodí žiadny obrázok. Takúto rybu. Mohli by sme dať aj rybu ako prekryvný obrázok. Alebo môžeme dať aj takéto štvorčeky, že oceán alebo more. Oceán. Aha, to sú pozadia. On to dal do pozadia. Veď to by mohlo byť, vidíte. On to dal do pozadia. Môže byť, toto bude pozadie. Super, lebo toto boli pozadia v skutočnosti. Dobre. Tak čo dám ako prekryvný obrázok? Takúto rybu? No a prečo nie? Takáto ryba môže byť prekryvný obrázok. Dobre. Tak. Teraz tejto rybe nastavíte akciu. Keď som ju vyznačil. Skryté, OPRS. OPRS, skryté. Použiť zmeny. Zduplikovať, keďže mám spolu 12 obrázkov. 11 krát zduplikovať. Buď sem ťukať 11 krát, určite lepšie je Ctrl D, duplicate, duplicate. Ctrl D 11 krát. Držím CTRL, 11 krát ťuknite do D. CTRL plus D. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Výborne. A teraz to už len takto rozmiestnite. A máme. Máme to. Toto môžem dať sem. Prípadne viete, že tie ryby som mohol dávať aj rôzne, keby som veľmi chcel. Nemusia byť všetky rovnaké, že to je taký roj rýb. Máme a teraz. Keď ich chcem ešte teraz porozmiestňovať, robte toto. Idete mimo ryby, aby tam nebol ten modrý krúžok takto. Označíte takto obidva objekty, aj tie, čo sú prekryté. Potiahnete. Takto. Potiahnuť. Hej, takto. Potiahnuť. Aby neboli tak, akože... Aha, to som už označil veľa. Takto označiť. Potiahnuť. Tak. Takto označiť a potiahnem trošku vyššie. Dobre, to máme taký rojry. Táto, dajme tomu, pláva úplne na spodku. Super, hotovo. No a teraz, za predpokladu, že toto modré, tak to bude fungovať. Ak to bude červené, tak to nebude fungovať. Ale vidíte, tie ohraničenia červené nám hovoria, že áno, tento objekt má nastavenú akciu. Ako akciu? Ťuknete na objekt, tu dáte modro-červený vlčík a sledujte tento šedý pásik. Kde je šedý pásik? Takú akciu to má skryté. Výborne. Tak, a aby tá akcia bola funkčná, musíte byť prezentačnom režime. Teraz ešte tomuto objektu ABC dám predsa len taký biely podklad, aby bol nadpis lepšie viditeľný.
biely, neprekrížený biely, akcia skryté, kliknem delete, je to pekse, sú proste zvieratá, hotovo. Super. A vyskúšame, mohlo by to fungovať. Čiže keď sa umiestním na nejakú rybičku kurzorom, čierna šipka, musí tam byť modrý krúžok. Funguje. Samé sa tie rybičky naspäť nevrátia. Musíte tam kliknúť, aby ste ich vrátili späť. Kliknúť, kliknúť. Alebo dáte krok späť, tuže ťuk, ťuk. Klik, klik. Krok späť, krok späť. Tak, výborne. Čiže Pexeso v podstate je funkčné. Keď sa vám stane, upozorňujem na chybu na záver, môže sa stať, že kliknutím na rybu sa v skutočnosti skrie iná ryba. Alebo dokonca všetky ryby zmiznú. Ak sa vám to stane, že to dobre nefunguje, tá akcia skryté, lebo občas to má problémy, choďte na inú stranu, vráťte sa naspäť, táto strana sa ako keby reštartuje a tie akcie skryté by už mali fungovať. Ak vám akcie skryté vôbec nefungujú, zrejme ste tu na nemali modrý štvorček, ale červený. Teraz akcie nefungujú. Modrý štvorček, v prezentačnom režime fungujú akcie. Tak. A toto je teda Pexeso. A ešte dám Ctrl B, to je panel browser z prehliadače. Tretí panel zľava je prehliadač objektov. Tak takéto všelijaké objekty tam mám, vidíte. Fish 03 je táto. A z tej Fish 03, čo som robil tie duplikáty, tak škoda, tie sa už nazvali normálne, že nejaký obrázok, obrázok. Čakajte, dám červená farba. Toto je zrazu obrázok 20 už, hej. No tak, mohli to inak nazvať. Výborne. Tak, toto je teda Pexeso, tak toto zahrám, že vypnem panel. Ešte môžem tento takto zasunúť. Toto znamená, že režim taký maximalizovaný a v takomto režime sa dá to Pexeso hrať. Škoda, toto tu na tento horný riadok, v tejto verzii Active Inspire neviem tento horný riadok zrušiť nejako. Škoda, nepozná to taký plný režim, že režim obrazovky, že všetko zbytočné zmizne. Dobre, hotovo. Page up, takže to sú akcie. Ešte raz, Ctrl B sú tu, modro-červený vlčík. Prečo sú šedé? Lebo som neklikol na objekt. Objekt 1 môže mať jednu z týchto akcií a nie viac, iba jednu jedinú. Sú tu zaujímavé akcie, hej. Keby ste chceli, hovorím, že robiť odkaz na webovú stránku, napríklad toto, že akcie, tak akcie, otvoriť webovú stránku, URL, vlastnosti akcie. Občas to tu vidíte. Sem napíšete tú webovú stránku, www.čosi, napríklad www.flaticon.com, použiť zmeny a pokiaľ je toto modré a dám tam myš, ťuk, flaticon.com, už som tam, vidíte. Ako odstránim akciu, tak to nejako to označte. A tu je modro-červený vlčík, odstrániť existujúce. Ťuk, hotovo. Tak, výborne, akcie máme. Aha, zabudol som ešte na tieto akcie potiahnuť a pustiť. A toto sú iba pár akcií z týchto všetkých, vybratých len pár, ale zároveň je tomu pridelený obrázok. Ja som tu na tomu prideloval texty a obrázky. To je akcia, ktorá má hneď pridelený nejaký obrázok. Dobre? Čiže čo ja viem, napríklad, že pero potiahnete, mimo objektu to treba, nesmie to padnúť takto na objekt. Aha, čiže pero dám sem, aby to bolo mimo objektu, gumu dám sem, teraz ich takto označím, môžem ich aj zväčšiť. To sú normálne obrázky. A teraz, keď dám pero, tak je pero. A keď dám gumu, tak je guma. Tu v tomto paneli môžem prispôsobiť, že pero má byť modré a hrúbka čiary a tak ďalej. Dobre, takže tak. A sú tu zaujímavé akcie, čiže teraz dám, že vyčistiť pripomienky. A zaujímavé sú ešte tieto, že ďalšia stránka, predchádzajúca stránka, čierna šipka. Označíte, trošku zväčšíte, trošku vyrovnáte. Označiť, viem z toho urobiť aj skupinu. Ctrl C, Ctrl V som nechcel, Ctrl Z. Ctrl C, P,
page down, control V, control Z, page up. Čiže ešte raz. Tieto, dajme tomu, majú byť tu. Control C, escape, page down, control V, page down, control V, page down, control V a tak ďalej. No teraz to znamená, že tu máte pripínače stránok. Vidíte? To sú rovno objekty, ktoré majú, že predchádzajúca stránka, nasledujúca stránka. Tak, hotovo. Čiže ešte toto som chcel. Hotovo. Akcie sú za nami. Čiže na tvorbu pracovných listov veľmi využívajte aj tieto akcie. Aby to bolo také interaktívnejšie. Ale môžu byť aj pracovné listy bez akcií. Koniec videa.